Takže čaute ľudia, som tu Edumíč a ja vás vítam pri ďalšom diele, myslím, že 6.7. Neviem, ale ďalšom diele našej modovanej Minecraft série. Minule sme skončili u Thermal Expansionu a dneska sa ideme v... Ty vole, to laguje. Oh my gosh. Dneska by som sa chcel venovať... To zničím. Počkaj, zmením frekvenciu. Tyva, ne. Co robí tento extraktor, brat? Tak. Snad to prejde, no. Naozaj, že snad. OK. What the fuck? Jo, dneska sa ideme venovať tento tomu Thermal Expansionu, ale viac. Budeme to tu nechať takto robiť, macerovať, pulverizovať. A budeme si spraviť... budeme si spraviť výrobu biofuel. Tuto som si dal výťah, ale robil som si tu takú menšiu miestnosť. Len tak je to výťah ako v Battlefieldu, hej. To znamená, že teleporty. Boink, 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 boink. Ja. Pôjdeme si spraviť vlastne biomasu. Generátor biomasy. A tu bolo prichystané pár vecí, ale ešte potom... Oj, obsidian. Má IUčok 64. Bude v tomto urobiť exkavátor? Asi ne, asi ne. Ale tak si budeme musieť robiť tool. Musím vypnúť caps lock a tool forge. Scared brick. Ne. Fy vole. Clay. My sme majme nejaký clay. Že farma, jo, clay by sme mali. Cobblestone môžeme dať taktiež. To. Jo, dáme si, urobíme si nejaký. Nejaký, víte co. Nejaký písek. Koľko tam potrebujeme na to? I... 4 a máme 5. 6, 7, 8. Dobre, bo to tam, čo sme to potrebovali. Krejva. Ja by som mať mal. Teda dúfam. Ale mám u seba asi. Tak vyhodíme. To by bol drevo. Nájdeme to spraviť. Takže. Tu forge. Tak. 16. Dáme páliť. To tu nechám, nech sa mi to tu ukladne. 6 a 7
Osam už mám na dve. Ej, padla mi kniha. To je pekne. Keď asi nejdem robiť formejsku, to ešte. Gej. Takže udáme sem. Ďalšie serdbriky. Tak. Ne, väčšie sa mi to robí písek. Dobre. Čo tu sa vám nech to zmizne? Také blbosti. Vezmeme si nejaké si železo. Neviem, ale to sa mi, že tak moc z toho nevorobím toto. Iba jeden. Jojo. To potrebujeme ich 9. Tak nejak. 9 krát 3, 27. No, 4. Tak. A ešte mi budú teda túto blbosť. Čiže ja mám taký strašný pocit, že ja som v Adventure modu. Áno. Jaj. Chodom, mám pridaný nový mod. Update mu tý pár. Že to si môžeme ukázať. Nie. Mám tu Emasha Resource. Čože je mod pre Engineer Turbo Toolbox, čo sú vlastne customizované mašiny, pretože máme tu všelijaké blbosti a z toho môžeme si robiť mašiny. Ja mám napríklad single urobené solárne panely. A dá sa cez toho meniť aj napríklad Buildcraft energia na jecičkovskú. Mám tu ten Galacticraft a mám tu Tinker's Mechworks. Čo sú je od Tinker Constructu, ako to je teraz nejakej dev verzi. Mohol by som si updateovať Towncraft, ak nad tým tak rozmýšľam. Open Blocks mám nové. Jo, to je myslím, že všetko. Pridal som mod s názvom Advanced Solar Panels. Again, je tu nejaký Molecular Transformer. I don't know what the hell is that. A cože, kvantum generátor má novú textúru, fy pána. Dobre, sa mi ľúbi. Ja počkaj, my sme to chceli vycraftiť. Toolbox a toolforge. Tak, ja. Battle axe, chcem excavator alebo hammer. Chcem hammer. Ja potrebujem dať tieto creeperovské blbosť. Takže ideme si to vytvoriť. To je Truffrod pattern. Tu už je tá creeper blbosť. A chcem ten hammer. Hammer. To je všetko, ne? To ukladám, pohme. Tak. Jeden tento blbosť. Tento blbosť. A na túto blbosť mi to nestačí. Tak si tu položíme kamaráta. Toto. A spálime. To ešte sklo. Tam dáme spáliť.
Kopr. Máme to tam. A dáme spáliť jeden diamant, ktorý má dosť. Takže tých obsidianov môže byť hodne. Bam. No, dosť taký. Nič moc. Teda, čakal som naozaj toho vác. Ne, my si srandu. Takže raz, on má cvaj. Toto zostane, dáme si hammer. Bum bum, bum a bum. A budeme to volať, že Doom Hammer. Doom Hammer. Cool. Teraz ak tu máme, tak to môžeme rovno dať si na to na Redstone. Aj keď mi to bohvie v tejto forme nepomôže, ale tak aby sme mali čistejší inventár. Prečo nie? Ja si tu upracem, tak. Teba, kamarát, to vezmem ešte. A my si s týmto Doomhammerom ideme vykopať miesto na to, no. No tie tenky. No tieto blbosti. Tak. Takže. Tu by sme mali, a idem zase na ten výťah. A dáme sem toto. Tak, môže byť. Torčky. Torčky. Kde by som mohol mať torčky? Asi nemám. Tak, 16. Wood. Ty vole, ja nemám drevo. Ono mi to drevo naozaj, že hodne dochádza, no. Už by to chcelo ten biofil. Aby sme si generovali nejakú si build card energiu. A mohli ju rob... No, počkaj, to nevymením. Tak. A mohli ju robiť lopatku. A mohli robiť tie farmy forestrievské. Takže nejak to áno. To mi chýba ku šťastiu. Ja. Ja by som... Vymýšľam práve teraz, ako som to tu spravil. Aby som si išiel ešte hore vykrtiť tank. Koľko máme sklo? Že ani nemoc. Ale tu je toho teda, že hej, ne? Takže si pôjdeme vykraftiť ešte tank. A... Tank. Tank. Ne tento, ale tento. I a to sa robí z týchto kova s pínou. Tak. Tak, tak. Jeho. Wow. A máme 50 tankov, ktoré... nezlom, ale je mi to na hovno. No. Priestoru tu akurát máme málo. Že si to tu ešte kopem takto. Prepáčte, že som zakašľal. Som iba človek. Nie som ovca. Som človek. A my si sem dáme tieto tanky z Open Blocks módu. Takže sú luxusné, ja ich mám rád. Chlúbia sa mi. No ich používam. Jo, a oni sa mi spojá. No, dobré ním, kamarády. Tak sa to zničí. Počkaj, ty vole. Ne, musím to zničiť.
Oh my god, das ist nicht jaschkes. Alright. Damit habt ihr da. Dann. Guck. Da bitte. Ja, Okay, wir sind da takto. Ufficiamo. Ne. Zničil. Nekonečný zdroj. Nevadí. Ak to vydržia tie enginy. Jo, a semka. By sme mohli dať. Takže ten druhý tank. Oj, došli. Jaj, dzibladžen na nebesiach. Došli. Tak, nevadí, ideme urobiť ďalší. Tak, a zase tank. 6. Akurát. Tak. Tak, no. Jak to tu bude? V jednom bude. V tomto asi biomasa. A v tomto jablkový džús. Jablko, jablko, jablko. Ja, jablko. Squeezer. Jak sa to robí? Co to tu není? Nevadí. Jak to tu spravíme? To by bola ona... Jo. Na, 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 na. A čo potrebujem je to, aby som napríklad mal túto. Tento box. A počkať, ja si idem. Tak to semka. A... To sa mi toto robí, hej. Tam hodí, tam preložím ešte kupro. Tak. Ale, co ja potrebujem je. Je to. Že. Budú to dakty. Dak. Dakt. Dakt. Fluid. No, to je na začiatek. To item. Item dakty. Ten, nemáme ten. Seba. Silver. Ty kokos, tak malo týnu máme. Ty vo. To je silver. Ty ale hodne málo tinu. Jak je to tuto s tinom? Jo, tu je vole, tu je ho. To na to kašľame. Dáme si robiť tin. Ja. Kam som ho dal zase, no? Kam som ten týden dal? Jeden tu necháme, zoberme z týchto 14. Spravíme si. Tak. Tak, tak. Tak, máme tu item dakty. Takú. Ja bych chcel by to ešte čestku. Nemáme nejakú... Nejakú čestku. A tam craft... To... Jo, čestka. Takú vec. Jo, my sme ideme sem. Tak.
Topik, aby sme to vedeli otvoriť. A budeme používať translokátory. Tak. No a z... Toto bude takto tu. Squeezer. Koľko máme medi, respektíve bronzu. Bronz. Aha, jeden. Jajajaj. Ten, ten, ten. Mám teda toto ešte, aby sa nepovedal do toho bronzu teda. Toho týnu tu je sakra málo. 5. Tak, a tak. Jo, a tak, medie je z neho dosť. Však aj tak teraz sa nám to spraví. Ne, to je bronz, to ja chcú. Ten jeden to nechám. Tak, tak to čistku budem musieť zväčšiť. Ty kokos 2. Ozaj. Squeezer. Štetina. A sklo. Tak. No a kam sa ten tým dáva? Jo, tu. Tak, a urobíme si ten squeezer. Yes, 2. Kde čo by to chcelo je jablčko. Máme jablčko? Aj máme jablčko. To je blbé, že nemáme jablčko. Dáme ho takto, takto. Alebo... ani ne. Si ho vezmem. A ja som ten... aj ten tak dám takto. Sem toto a sem toto. Do spodu. Jo, to by šlo. Jo, toto hard mat. Ja by sme akýmsi spôsobom... Jo, to vyťažím. Tak. No. Kde musíme my dostať? A... Coenginom. Jo, kde sú tam? Takže čo môžem urobiť je... Je toto. A... Mohli by sme... Ačkej, jak to máme so sondami? Tak, a máme naviesť. Tak to navidíme. Tak.
Так. А закременто тим рамором, что вам? А даме го есен. Обича не повидало. Tak, by bolo. Elektrika by tam išla, hej. Ale teraz potrebujeme získať to jablko. Takže ja získam jablko a budem späť. Takže, mám jablčka. Až dve. Áno, až dve. Transfer nódy. Tak, co my potrebujeme je to. Že zde ho dáme. Stavíme ho aj to. A teraz, keď to vyhodím, zaktivujem toto, tak mi sem budú chodiť iba jablčka. To je cool. No a toto my si musíme spraviť generátor lávy. Respektíve kobolu. Takže tak. Jo. Tak vezmeme lávu. Rozmýšľam teraz, že či tam v podsvete niekde lávu nemám. Jo, ale musím mať tam dole lávu. Musí. Že to idem takto. A ideme si po lávu do podsvetia. No, si vezmem za sebou, snad nezomrem. A keď aj tak sa nič nestane. Ja sem. La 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 la. Mikrofón je pre istotu zapnutý. Dúfam. Na pep. Raz na ktorej strane. Ja tu mám tú kejvku. Tu mám spawner. Tu niečo také není. Počkaj, jak sú tie boty super v pohode na tom. Ja už tu je počuť. Ja mám, myslím, že tu niekde. Tu mám gravel. Jo. Obsidian. A vyskúsime ho vyťažiť. Takže toto by ťažiť obsidian malo. I don't know. Ja myslím, že ho to ťaží. Snáď. Oh, shit. Mám si ja, aký si som získal. A mám lávu. To je podstatné. Ideme dobrým smerom. A jo. Ideme hore. No jaký sme šikovní, hnedka sme dostali lávu. A to budem potrebovať 20-krát. Bum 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 bum. Asi dvakrát, takže to si okopírujeme. Jo a teraz po tých schodoch hore. To je na to najhoršie. Toto je to najhoršie. Bum. Ja mám rád tento Doomhammer. Respektíve Hammer. Excavator je prakticky to isté ako toto. Akurát tu ťaží dirt. Gravel a takéto tie blbosti, sand. A toto ťaží stone, obsidian a tak. Zase opačne. Takže tak. Sme tu. Dúfam, že sa mi vytvorí cobblestone. Áno. A budeme používať transfer nódy. Ako
ťažičky cobblestone. A musím si ísť ešte o niečo hore. Ja mi to zase už dorobilo. To je poriadne, jak je to rýchle. Čo mi to vôbec nevie, kam má ísť? Kobriky, aha. No, to ví. No, to neví. To šlahnem sem. Ingots. Tak. A to dáme do glasu. Prečo ne? Tak. A potom transfer pipy. Áno, máme. To je dobrá vecička. Tak. Máme to, ach, ťažička cobblestone, už mi sem ide o jablčka. A už tu máme jakýsi fruit juice. Ty cool. Je. Ale potrebujeme ešte zapätí k tomu 300 mining speedu a jeden stack tohto, čože cool, ja už to tu mám ale nachystané. Vráti sa to takto a takto, nič moc, keď máte tieto vecičky ako ja, tak je to fajn. Tak a každý tento stack modulu mi sem dá stack cobblestone. Takže pic, ďalšie 3 staky. A jablček tu budeme mať kopec, kopec, kopec. To sa nám tu bude dávať, je. To je cool. To je cool, cool, cool. Teraz by to chcelo, asi viete. Čo? Ale. Ingots. Koper. Tak a pôjdeme si spraviť fluid dakty. Takže tak. Dakt. Fluid duct. Tak, môže byť. Počkaj, čakaj, ja viem a oko. Ach, uľaviť som si musel. Luxus. Jednoducho. Pickaxe. Tak. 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 Je. Tak. Tak. A tak. Yep. Oh my god. Nice. Jo, a už sa mi to tam dáva. Je to luxus. Už to tam bude. Už to tam ide. Už. Jo. Toto by bolo. Teraz ešte to bude takto. Teraz budem potrebovať ale fermenter alebo farm. Je to asi farm. Jo. Aha, bronze gear. Počkaj, jak sa to robilo? Jo, 4. Cool. Že ingots, jeden. No. Tam nechám. Tak, no, počkaj, si vezmem stack tohto.
Pulse. Stöckertochter. Robíme si meč. Ja dám meč. Nie, robíme si bronz. Chápeme sa, domiško. Aha. No. A teraz, aby som si to zase kúkol. Jo. Bronz. Bronz, bronz, bronz. A stone gear. Také ťažké to není. Jo, máme ich 3. Jo. Tak. Hej, až jedno. Počkaj, to tam nechám. Ja to si vezmem ten kobol. Co to je? Jo, ty tu elektriku mi minia, že hodne. No aha. To je to vodou. Hadi, a to hnedka dorobím. Takže tak počkajte. Inginy. Moje. Tatínko to hnedka dorobí. Kašľať. Tak, ideme po vodu, jen kýblik vody. Tak. Jo. Životy krutý. Tak, už to fachá. Ano, už sa to roztáčí, roztáčí sa to. Zase to jede na max. Jo, a my potrebujeme sklo. Sklo. Sklo, sklo, sklo. Na čo som robil toľko toho hardened glass? Na čo? Tak. Ja. Tuto fermentér. Dobre. Kam ideme? Oh, tu už je toľko džusu. Aha. No a tuto to spravíme, že jak. Zajme takto. Alebo... Kde mám tie fluid dakty? Ja vlastne tu mám action bar. Čakže tak. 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 Ja. No fuel. My potrebujeme čo? My potrebujeme určite odtiaľto. Odtiaľto brať. Aj počkaj. Toto nemusí byť. Takto. To. Tak. No, aj som tam padol. Oj, oj, oj. Ja, to by mi malo takýmto stylom, akurát že...
Musíme ešte prekopať. No. A čo ja chcem, aby... Aby sa mi toto... Tak to dostávalo semka do šlipajpy. Čo spravím teda? Keď to tak v budúcnosti nebudem. Tu ukradnem. Je tu jedno. Joj. Tam uč. Ten mulč mi začal chodiť sem. A problém bude ešte teraz jednou vecou. Tieto energy manipulátory. Jo. Môžeme to dať sem. Tak. Oprdele. Sem. Nemôžeme. Musíme to dať sem. Tu bude čestka a translokátory sem. Jo. To by šlo. Takže. Translokátor. Ty vole. Wood. Tyto dva pistony. Dve enderperly. Čo to tam bolo? Zlato? Redstone. Tak. Tak to... Vidíme tamto tin ore. Dobre. Jo. Ten translokátor. Nie, čo mi chýba? Železo. Angot. Robíme teda 4 asi. Do budúcnosti tu sa hodí táto vecička. Tak ne, pravili sme dva. Nevadí. Nevadí. Tam za lokátor sa hodí vždycky. Až toto. Toto. Headstone. A zlato. Chcel by to čestku. Čestka. To by pekné. Bum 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 bum. Viete, čo ma napadlo? Prečo my tu máme tieto čestky, keď ich nepoužívame? Ha? To je... taká fucking logika. No. Dám to sem. Jo. Tak. Translokátor. Prečo nie? No a semka už môžeme použiť zase. Fuck. Transfer pipy. Ale tak môžeme aj takto. To už tu je. A si idem zobrať. Sapling. Wood farm. Nemáme saplingy. Máme iba tyto spruce. Na udílek budeme mať spruce. No, na udílek.
ju 10. Takže budeme potrebovať montrans. Nemám. Mám. Co robím? Tak. Tak. Ja môžem prakticky rovno si to zvedieť z tohto generátora. A nemusím. I keď. Preto tam mi to nejde. Takto. Tak. A zmačknúť. Čo je to múč? Recip. Počkať, nejaký problém teraz. Nechápem. Jo, áno. Fruit juice mi tam chýba. Tak, aby sa vám to tu nenapojovalo. Tak to vypnem, to je prvá vec. No počkať, ja to nemôžem napojiť odtiaľ to. Tak. Vylez teraz. No. Tak. Teraz. Tak. No a máme to. Jo. Tak si čupnem, aby sme tam dali ten cobblestone. Oh my god. Zase. Dobre. Zaseknúť sa to je... Čo si strašné. Každopádne, toto ty sme mali. Ha! Ja neviem zase, prečo sa mi toto rozdelilo. Vím. Vôbec. Netuším. Je to korektné. To sa mi to vracia, pretože je to inteligentné. Keďže to tam nemá priestor, tak sa to vráti. Tak, každopádne, tuto to máme stakoch. Tuto ho dostatok. No. Čo k tomu dodať? Generuje sa.
Na toto odborám a chcem vedieť, že či náhodou... Neviem, si to odborám. Zatiaľ mi je to tu na nič. Alebo... Chcem to nechám len takto. Alebo ne. Jo, vidíte, že toho jablkového džúsu tu máme ako si hodne. A toto je vždycky všetko, čo budeme robiť. Ešte, aby sme si vysvetlili, čo to tu vlastne je. Máme tu Energy Manipulator, ktorý mi dokáže z tohto cobblestone vytvárať jablka. Jak som si tu určil, tie mi pomocou týchto translokátorov posiela sem. Akože iba, pretože inak by mi to bralo aj ten cobblestone, kebyže to sem dal. A sem, keď budem mať tu ďalšie tie 4, 3 squeezer, 2, vlastne 2, tak vlastne mi to z jablk robí ten jablk Apple Juice. Juice, keď čo si. A... Áno, robí mi to ten Apple Juice. Jice, tyvole, neviem, jak sa to volá. Som aj chcel. A z neho, ten mi tu odvádzajú tieto trubky do tohto fermentru, kde mi robí biomasu. A mám taký, čo mám taký pocit, že sa mi to sem nedáva. Ale jo, 1% plno ako. Takže tak. A vlastne tuto je toto isté. Vlastne to ide do čestky a pomocou tohto som to prevádzal sem. Lebo nemám už tieto trubky. Takto, jo. Každopádne je to pomalšie, to je pravda. Ale tak nejak, no. Je to sranda. Jak sa to tu generuje? No, toto je vlastne všetko, čo budeme robiť v tomto dieli. Dúfam, že sa vám to páčilo. Toto je zatiaľ ten výsledný efekt. A sem dám tie tanky, a keď toto bude také pekné z liny, tak to bude vyzerať luxusne. Akorát neviem, prečo sa mi toto takto zdivnalo, no. Každopádne, toto by bolo všetko z tohto dielu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, komentár, odoberajte, zdieľajte, no a čo poviem, kúknite sa na ešte kanál na Tartarovská, tak tam ešte nie ste. OK, to by bolo všetko odo mňa, bol som tu ja Dumiš, bol tu so mnou môj modpack Dumbox, ktorý máte na stiahnutie dole v Technic Launcheru v popisku a ja sa s vami lúčim, čus, bus autobus.